Dneska vás vítam pri takom videjku, kde si cvičím penalty. Akože na novú sezónu. OK. Tak teraz budem takže nehovorné video. Ale takže čakajte, ma budete vidieť, OK? Skúška. Keď ma vidíte, dajte like. Dobre. Fokus číslo 1. 1, no. Dá sa. Kopem si tu náš opustěnou asi, štadion na síhle, OK? Robím asi chybu, ne? No nic, čakaj. Potom. Asi ste to počuli, nie? Vždycky? No. Dám mobil takto, aby ste ma viacej videli. Keď ma vidíte, hoďte odber. Vidíte ma? Čakajte. Dobre. Ešte si zatrenujeme, potom aj free kicky. Kamo, chill. Ste v pohode? No nič. Ale je to gól! Vážne, je to gól. Potom si ešte zatrenujeme free kicky. Ale keby dačo, som bronko, ale i tak trénujem friky. No penalty a free kicky. Pretože, neviem. OK. Ideme ďalej.
Idem do vás hodiť loptu. Ne. Ale nezabudnite hodiť like a odber. Tam sa dá siahnuť môj teraz. Ja mám 200 odberateľov, nie? Čisto. OK, tak keď mám 200 odberateľov, tak dajte. Máme... No, skôr 100 máme asi. Keď máme 100, dajte prosím tých 200 odberateľov. Ak mám 200, tak dajte 300. Bum! Teraz som netrafila a dorožku som dal. Ok, mám nápad. Teraz ideme kúpiť frikiky, takže teraz oberiem. Peknú vás, ne? No to je veľmi chudobie. No, prepáčte. Nedobre. Okay. Som ďaleko? Myslíte? No to je tak polovička štadiónu. Nie je polovička. To asi... Oh shit. Idem trochu bližšie, keď nebude vadiť. Budem vás držať takto. Je to tam! Som myslel, že už ani nedokopnem. 8 minút. Ja nechápem, jak môžu byť také videá, že 2-3 minút, alebo 1 minúta a dačo. Nech to dajem na šorci, kokso. Shorts. Takže asi zajtra vidíte tiež videjko. Možno. Tam sú tam sú kone. Jej, asi nevidíte, škoda. Dobre, dám si až takto. Takto stačí, dúfam, nie? No. Gól? O, brankár by to chytil, ale... Ani to nie je gól. Ale troška musí byť. A je to gól. Brankár mi to určite chytil, ale čo? Pretože idem hrať už